Do dnešného dámskeho klubu sme zámerne nezaradili žiadnu zdravotníckú tému. Naozaj sme pre vás pripravili veľmi odľahčené témy, takže súčasťou dnešného dámskeho klubu nebude poradňa tak, ako to býva zvykom. V každom prípade pokračujeme zaujímavými informáciami. Vítam u nás pani Miriam Varšovú. Vítajte, dobrý deň. Ďakujem, dobrý deň. A vy nám dnes objasníte rôzne mýty a zároveň nám poviete, čo sú pravdy, a to nielen o tých vianočných potravinách. Vo všeobecnosti sa vraví, vianočné jedlá nie sú zdravé a nemali by sme ich konzumovať v nejakom väčšom množstve. Čo vy na to? Tak môžem potvrdiť, tak ako hovoríte, že je faktom, že sú to kalorickejšie jedlá, že sú plné tukov, cukrov, výdatné na energiu a nemali by sa konzumovať každý deň. Avšak myslím si, že k tým tradičným vianočným sviatkom tieto jedlá určite patria. A nie som zástancom nejakých tých prílišných náhrad. Samozrejme, že pokiaľ si nejaký zemiakový šalát trošku odľahčíme tým, že namiesto plnej dávky majonézy použijeme nejaký grécky jogurt alebo nejakú kyslú smotanu, znížime tým kalorickú hodnotu, tak myslím si, že je to fajn. Avšak nemyslím si, že nejaká tá vianočná večera, to znamená nejaký zemiakový šalát s vyprážanou rybou, nám môže uškodiť, pokiaľ to berieme na nejaké kalórie alebo na nejaké priberanie. Ano, my si to ešte rozmeníme samozrejme na drobné, pretože separátne sa vás chcem spýtať na ten šalát aj na rybu. Čiže ide o to, aké množstvo skonzumujeme? Určite je to o množstvách. Pokiaľ máme celoročne tú stravu vyváženú, tá naša výživa je taká, ako má byť, tak jedna vianočná večera, alebo môžeme povedať aj tie 3 sviatočné dni nám vôbec nemusia ublížiť. Pokiaľ nie máme nejaké tráviace problémy, nie sme človek s problémami so žlčníkom, tak v takomto prípade u zdravých ľudí určite nie. Vy ste to už v tej prvej odpovedi naznačili. Naozaj na internete existuje veľmi veľa receptov, ako si pripraviť zdravší vianočný šalát, tak poďme k tým alternatívam možno. Aký je váš názor? Čo vy na to vravíte? Sama v podstate pripravujem vianočný šalát tým, že používam namiesto kalorickej majonézy grécky jogurt a používam kyslú smotanu, čiže určite nejakým zástancom som. Taktiež používam čerstvý hrášok, čiže doplníme tam čerstvú mrkvu varený hrášok. To znamená, že doplníme tam vlákninu. Ale vždy je to o množstvách, pretože ľudia majú tendenciu, že pokiaľ prichystajú nejaké odľahčené jedlo, nejakú zdravšiu alternatívu, tak majú, že je to zdravé, tak môžem zjesť viac. Ale vždy sa stretneme, či pri tom kalorickom, aj tom nekalorickom, že je to o tom množstve, o tých kalóriách, ktoré príjmeme k svojmu výdaju. Čo ryba? Vyprážaná versus grillovaná? No k Vianociam patrí tá vyprážaná. Pokiaľ fakt je to len jeden kúsok na tú vianočnú večeru, tak nám to nemusí ublížiť. Ale pokiaľ som v nejakom dietnom režime, mám nejaké traviace problémy, vyprážané určite vieme, že nie je dobre. Nemali by sme to jesť bežne. Čiže malo by to byť fakt len nejaký sviatok a tie vianočné sviatky sú spojené. Takže môže byť aj grillovaná, odľahčená, pokiaľ fakt si strážim, alebo som v nejakom redukčnom programe, mám nejakú žlčníkovú dietu, tak to určite. Ale pokiaľ som zdravý človek a dám si tú jednu rybku na tú večeru, tak myslím. Môže byť aj vyprážaná. Na akom oleji odporúčate vyprážať? Tam sú trošku rozporuplné názory, ale v poslednom období tým, že vlastne tá rybka je v trojobale, používa sa tam múka, používa sa tam strúhanka, je tam škrob, práve pri tom vyprážaní vznikajú s vyprážaním toho škrobu akrylamidy, čiže to zdravé stravovanie určite nie je, ale aj ten tuk je tam veľmi dôležitý. Tam je dôležitý bod horenia a práve bravčová masť, čo je taký paradox, má vysoký bod horenia, čiže práve tam vzniká najmenej tých karcinogénov. Poďme teraz k sladkému. Máme iba naozaj suché sladké, alebo teda upiekli sme vanilkové rožky, oriešky a teda mnoho rodín má všakovaké naozaj zaužívané recepty, overené. Ale nemáme koláče bez tých maslových plniek. Nepriberieme. Mýtus? Je to mýtus. Je to určite mýtus, lebo pokiaľ sa pozrieme do tých receptov, tak určite sú plné aj tuku, pretože buď sa tam používa maslo alebo nejaký stúžený tuk. Je to plné cukru, je to obaľované v cukre, takže hoci sa to tvári nejako, že nie je moc masne, tak určite to našu glykémiu, náš krvný cukor alebo aj cholesterol dokáže
riadne. Pani Varšová, ale používame špaldovú múku, používame zdravšie alternatívy už aj pri pečení vianočnom. Samozrejme, to je úplne perfektné. Nepriberieme? Je to lepšie? Je to teda zdravšia forma pečenia? Určite je to zdravšia forma, pretože tá špaldová múka, po prípade nejaká celozrná, aj keď je pšeničná, alebo ja neviem, pohánková, určite obsahuje väčšie množstvo vlákniny, obsahuje ďalšie množstvo iných nutričných látok, vitamínov, minerálnych látok. Čiže ovplyvňuje trošku ináč naše zdravie. Avšak, ak sa budeme baviť o priberaní, o kalóriách, je to úplne identické. Čiže skoro všetky múky majú rovnaké, také tie obilné múky, tak majú rovnaké kalórie. Čiže aj pri týchto špaldových, aj pri napríklad pomletých ovsených vločkách napríklad. Áno, to sú také tie zdravšie alternatívy. Áno, ono sa to tak novodobé. tvári, že v tom recepte nie je použitá múka, sú tam len ovsené vločky, ale v podstate, ak pomelieme ovsené vločky, je to stále len múka. Čiže my máme potom tendenciu, že to nie je z múky, že môžeme toho zjesť viac. Čiže tým pádom priberieme. Takže aj pri týchto receptoch si musíme dávať pozor. Je pravda, že hnedý trstinový cukor je zdravší a lepší variant v rámci toho pečenia? No, povedzme si, čo je hnedý cukor. V podstate my najčastejšie používame biely cukor, rafinovaný biely cukor, čo je zmes glukózy a fruktózy. Hnedý cukor je v podstate taktiež sa vyrába z cukrovej repy, je to pomer glukózy a fruktózy, plus je tam melasa. Čiže tá dáva v podstate tomu cukru nejaké látky navyše, ktoré môžu byť prospešné pre náš organizmus. Alebo potom sa môžeme baviť o hnedom trstinovom cukru, ktorý je z cukrovej trstiny, tiež obsahuje melasu. Ale vždy je to glukóza a fruktóza. Čiže a je to tak malé množstvo tých prídavných, tých dobrých látok v tom cukre, že viac menej opäť musíme dávať pozor. Hej, nemôžeme sa spoliehať, že ja používam hnedý cukor, tak toho môžem zjesť. Med. Spomeňme určite umelé sladidlá. Mnohí ľudia tiež teda razia tú teóriu a myslia si. Vy nám teraz objasníte, ako to je, že umelé sladidlo, keď použijeme, tak je to zdravšia alternatíva a nepriberieme. Čo sa týka medu a umelých sladidiel, tak med je určite, pokiaľ sa bavíme o mede a o cukre, med je 100% lepší. Pretože obsahuje síce opäť glukózu a fruktózu, trošku v inom pomere, ale obsahuje ďalšie biologické aktívne látky, vitamíny, minerálne látky, ktoré prospešne pôsobia na náš organizmus. Avšak, ak sa budeme baviť o mede pri pečení, je to trošičku ináč, pretože už vieme, že aj keď sme nachladení, keď si dávame med do čaju, tak ho nesmieme dať do horúceho čaju. Pretože pri zahrievaní nad 70 stupňov Celzia práve tieto dobré, tie zdraviu prospešné látky sa zničia. A my keď vystavíme v tých koláčikoch na nejakých 160-180 stupňov, čiže zabijeme všetko to dobré. A opäť nám tam zostane len tá glukóza a fruktóza. Čiže je to pomerne. A ešte je tam dôležité aj zdroj toho medu. Pretože ak si ho kúpime v nejakom bežnom reťazci, tak častokrát tie medy bývajú v podstate falšované, že sa pridáva cukor alebo glukózový sirup. Takže tam tým pádom vlastne zasa sa bavíme len o cukre. Ak si zoberieme umelé sladidlá, pokiaľ sa bavíme o nejakých aspartamoch a sacharínoch, tak toho nie som určite zástancom. Ak sa budeme baviť o nejakom xylitole, erytritole, o tých alkoholových cukroch, tak určite v niektorých receptoch sa to dá použiť. Tým pádom v podstate si zachováme tú sladkosť a neovplyvníme vlastne našu glykemiu, krvný cukor, čiže nepríjmeme v podstate nejaké kalórie, ale môžu negatívne pôsobiť práve na črevný mikrobióm. Ak by sme sa naopak chceli vyvážiť, môžeme použiť čakankový sirup, ktorý obsahuje inulín, vlákninu, ktorá je práve dobrá na náš črevný mikrobióm. Čiže určite v nejakých redukčných programoch je to fajn, aj keď ja som zastancom toho, že môžeme si tradičný recept určite obzvláštne tým, že tam dáme menej cukru a zjeme toho pečivka trošku menej. Čiže upečieme menej, aby nás to nelákalo a tým pádom máme vystarané. Je fakt, že nahradiť sladkosti je lepšie sušeným ovocím? Určite áno, pretože sušené ovocie je to síce cukor, je to prírodný cukor, ale opäť si musíme dávať pozor na množstvo. Pretože v tom sušenom ovoci navyše príjmeme veľa vlákniny, minerálnych látok, vitamínov, určite áno. Ale ak si zoberiete čerstvé ovocie a sušené ovocie, tak to sušené ovocie, keď zjete 6 slivák,
tak v podstate ste nasytená. Ale pri tých sušených tak akurát si podražíte žalúdok a chcete ešte trošičku viac. A opäť tam potom musíme dávať pozor, aby nebolo to ovocie sírené, aby nebolo dosládzané, pretože tým pádom ešte tá kalorická hodnota ide vyššie. Takže čiže uprednostniť čerstvé jablko pred sušenou formou. Určite. Je lepší variant nahradiť zemiakové lupienky za kešu orechy alebo akékoľvek teda iné orechy napríklad? V podstate áno, čo sa týka nášho zdravia. Pretože, tak ako som hovorila, to vyprážanie, to smaženie pri výrobe tých čipsov nie je dobre. A tie čipsy vieme, že nie sú prospešné, sú plné soli, nezdravých tukov, prepálených tukov, tie oriešky sú fajn. Ale keď si zoberieme, orechy sú opäť veľmi tukové, čiže kalorická hodnota je tam dosť vysoká. Čo sa týka nášho zdravia, áno, príjmeme prospešné látky, ale zasa sme pri tých kalóriách, opäť nemôžem zjesť celý sáčok na posedenie. Začínali sme s tým množstvom a stále je to vlastne o tom, že to množstvo môžeme si dopriať, ale naozaj ideálne je to množstvo. Posuniem to trošku ďalej. Je pravda, že alkohol spomaľuje chudnutie a teraz narážam možno na také tie tradičné varené víno. V mnohých rodinách varia aj vaječný likér napríklad. Áno. Čo sa týka alkoholu a chudnutia, určite spomaluje chudnutie, pretože spomaluje nám metabolizmus. Musíme povedať, že alkohol je v prvom rade kalorická tekutina a sú to prázdne kalórie. Čiže ten alkohol nám nedáva žiadne výživné látky, ktoré by si organizmus vedel nejako spracovať, nejako využiť. A pokiaľ sa budeme baviť práve o tých kalorických punčoch, varených vínach a vaječný likér, je to cukor. Takže určite opäť množstvo a radšej suché biele vínko. Je pravda, že keď po 18. hodine nebudeme konzumovať žiadnu potravu, žiadnu stravu, nepriberieme? Ja si myslím, že je to mýtus, pretože vždy sa počíta kalorický príjem počas celého dňa. Na záver sa vás ešte spýtam v stručnosti vaše odporúčania, teda, aby sme si udržali váhu, akú máme možno počas týchto dní alebo dnes, aby sme v tom novom roku nenabrali kilá navyše. Určite v prvom rade je to nákup, pretože čo nekúpim, to nemôžem zjesť. Čiže tá striedmosť a príjem a výdaj energie. Čiže aj počas Vianočných sviatkov, aby som si mohla niečo dopriať, tak sa idem prejsť a udržiavam si ten pohyb. V takomto prípade sa nemusím ničoho obávať. Veľmi pekne vám ďakujeme, pani Varšava. Šťastná a veselá. Všetko dobré v novom roku želáme. Ďakujem pekne, napodobne aj vám a všetkým divákom.